Nachádzame sa v priestoroch študentskej organizácie Rádio X na internátoch Veľký diel, kde práve teraz prebieha moderované vysielanie. Rádio X ako študentská organizácia vznikla v októbri 2010. Pôvodne boli v Žiline dve študentské rádia, a to Rápež Hliny a Rápež Veľký diel. Vedenie na Veľkom dieli sa rozhodlo pre zmenu a tak po ročnej pauze prišli s nápadom založenia Rádia X. Rádio X má vynikajúco vybavené vysielacie štúdio. Prišli sme sa pozrieť na živé vysielanie a spýtali sme sa moderátorov, ako prebieha príprava na reláciu. Tá príprava spočíva v hľadaní informácií k danej téme, či už je to téma aktuálna, alebo je to téma k nejakej udalosti, ktorá sa len bude diať. Skrátka, musí to byť niečo aktuálne a najmä to musí byť niečo pre študentov, pretože Rádio X je študentské rádio. Aby bola relácia zaujímavejšia pre poslucháča, tak robíme rôzne súťaže, aby to naozaj bolo pútavé. Voláme si do jednotlivých relácií aj hostí. Hostia rozprávajú buď na tému svoju, teda čo vykonávajú, či sú to už speváci, herci, alebo k rôznym podujatiam, ktoré sa pripravujú v rámci Žiliny a okolia. Takisto sme sa dozvedeli, ako funguje relácia po technickej stránke. Relácia po technickej stránke prebieha úplne jednoducho, pretože čakám iba na pokyn moderátora. Spolupráca s technikou musí byť naozaj zosúladená, lebo technik je dôležitý článok, bez technika by sme nevysielali. Musíme si správne určiť, že kedy mu môžem kývnuť, aby bolo jasné, že už chcem ísť do éteru alebo nechcem. No a tam potom to už aj začína a niekedy aj končí. Nahrávacie štúdio, ktoré je tiež súčasťou rádia, má kvalitné vybavenie. Moderátori zväčša nahrávajú servisné správy a rôzne reklamy, no toto nahrávacie štúdio využívajú aj rôzne kapely či speváci pre nahrávanie svojich CD. Rádiu X prajeme mnoho nových poslucháčov a veľa úspechov v budúcnosti. Pre Mediamatickú televíziu Veronika Dubovcová.